EÚ sa zbláznila. Oficiálne sa vzdala vlastných mierových rokovaní. Akokoľvek sa to časť politikov a médií snaží prekryť, správou dňa nie je zblúdený ruský dron na rumunskej hranici. Správou dňa je totálne stroskotanie európskej diplomacie. Je až neuveriteľné, čo vystrája Kaja Kallasová na poste vysokej predstaviteľky Európskej únie pre zahraničné veci a bezpečnostnú politiku. Už dávno mala byť zo svojho postu odvolaná, pretože sa čoraz viac ukazuje, že táto galakticky hlúpa osoba nielenže nie je nijakou diplomatkou, ona nemá žiadnu stratégiu, nevytvára žiadny konsenzus, len prehlbuje geopolitické ignorantstvo, eskaluje napätie a zvyšuje militarizmus až do rizika totálnej vojny. Uvedomte si, čomu čelíme. Najprv si Európska únia 3 roky zakazovala akékoľvek rokovania s Putinom a rozhovory s Ruskom dokonca označovala za zradu. Potom, pod tlakom nového amerického prezidenta, rok špekulovala, že by sme predsa len mali s Moskvou hovoriť, a to bez akýchkoľvek konkrétnych pokusov nadviazať dialóg. Potom Kaja Kallasová upokojovala verejnosť, že najprv sa ministri zahraničných vecí musia dohodnúť, o čom budú s Ruskom hovoriť. A tesne pred ich včerajšou schôdzkou na Cypre najprv tvrdila, že diskusia o vymenovaní európskeho mierového vyslanca pre rokovania o urovnaní situácie na Ukrajine je ruskou pascou, aby to napokon celé zabila záverečným vyhlásením, že EÚ nikdy nebude neutrálnym vyjednávačom, lebo stojí na strane Ukrajiny a bráni svoje bezpečnostné záujmy. Toto nevymyslíš. Najprv sa derieš k rokovaciemu stolu, že aj ty chceš za ním sedieť, a potom, keď ťa za neho formálne usadia, vyhlásiš, že ty vlastne s tým Ruskom rokovať nechceš a čakáš na úsilie Washingtonu, lebo my neprichádzame na miesto Spojených štátov. Čo toto je? To nie je stratégia. To je rezignácia na diplomáciu a fakticky oficiálny vstup EÚ do konfliktu po boku Ukrajiny. Dokonca ani Spojené štáty, a to ani za Bidena, nevstupovali tak priamo do konfliktu. Viedli síce s Ruskom zástupnú vojnu, ale držali sa stranou, lebo vedeli, čo by priamym zapojením riskovali. Teraz mierový projekt pod názvom Európska únia potvrdzuje odmietnutie mierového riešenia a hoci niektoré štáty ako napríklad Rakúsko navrhovali na rokovaní vymenovanie hlavného vyjednávača EÚ, väčšina krajín na čele s Nemeckom a Kallasovou to odmietla. Je to totálne zlyhanie európskej diplomacie ešte predtým, ako by sa o akékoľvek rokovania pokúsila. Ak je v bezpečnostnom záujme EÚ uprednostňovanie iného riešenia pred diplomatickými rokovaniami, tak je to škandál. Pričom tieto figurky treba čo najskôr odvolať, inak zatiahnu Európu do záhuby. A čo si o tom myslíte vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom.